Thanks for watching. This is Go21 on YouTube in Central European Sport Channel in 4 languages: Hungarian, Czech, Slovak and English. Go21 is a sport patriot reporting winners. Zdravím všetkých divákov na YouTube, to je Go21, stredoeurópska športová stanica v 4 jazykoch: maďarčine, slovenčine, češtine a v angličtine. Bohužiaľ, reportér nevie po ukrajinsky, takže po ukrajinsky to nebude, ale Vladislav Zapičenko, ukrajinský legionár v Gabčíkove, ako si hodnotil zápas, bol si tam celý zápas a dvojmetrový Poliak bol proti sebe a ty si vyhrával hlavičkové súboje. Čo máš v nohách? Ekrazit. Som kenguru, takže ja som trénujem, tak chodím do fitka, tak pretože vyhrám hlavičkou. To si mal vždy, tie výskoky veľké, lebo áno, moc, áno. Ja som ešte menší, ale ty nie si veľmi vysoký hráč, takže by som nepredpokladal, že vyhrávaš hlavičkové súboje. No, povedám, že pred sezónou hral za Šamarín a celý život bol brankár, tak asi preto mám taký výskok a takto hlavičku. Ako hodnotíš tú tretiu ligu? Je to veľmi vyrovnané. Posledný môže poraziť prvého. Takže dnešný zápas to bol 6 bodov za výhru a bol to veľmi tvrdý zápas, veľa kariet. Ako si hodnotil túto skutočnosť, kde naozaj by ste dostávali za menšie zákroky karty, jak Prievid za ostré zákroky nebol hodnotený rozhodcom ako kartami. Ako si videl tie kartové situácie? Podľa mňa asi všetko, čo ukázal, to je ako fakt. Mohol by niekde dať dohrať, alebo naopak. No, podľa mňa dobrý zápas, ťažký. Som odohral 90 minút, bolo ťažko, ale vyhrali. Máme 3 body. Áno, krásna strela. A stratili ste na úvode zápasu lídra domáceho kanoniera, Kevina Žigmonda, skoré uzdravenie. Takže to bolo aj bez neho ťažšie, ale mužstvo zabojovalo. Áno, to je fakt. Keď Kevin je na ihrisku, on je ako líder. Takže to bol ťažký zápas bez neho, ale vyhrali. Ja si myslím, že teraz už sa musíš ponáhľať na večeru, lebo vraj je László Jany, strelec gólu, vás pozýva na pizzu a na šampanské, takže ponáhľaj sa. Áno. Aj musí, nie? Musím ísť, áno. Taký, nie, ale on musí pozvať, lebo 3 trojbodový gól dal. Áno, fakt musí niečo doniesť. No takže dobrú chuť a gratulujeme Jany za ten krásny gól. Gratulujem. Vladislav, a na budúce daj 3 víťazný. Ty víťazný gól. Dobre, ďakujem. Ďakujem.